Likavský hrad, taktiež nazývaný aj hrad Likava, sa nachádza na hradnom brale nad obcou Likavka a od centra mesta Ružomberok je vzdialený vzdušnou čiarou 3 km. Jeho hlavnou úlohou bolo strážiť dôležitú cestu z Považia na Oravu a do Poľska. Hradná zrúcanina má v najvyššom bode Severného paláca 36 metrov. Hrad Likava sa teda radí medzi najvyššie hrady na Slovensku. Pred rokom 1341 na území Liptova vznikla súčasne dvojica mladších kráľovských hradov, hrad Likava a Hrádok. Oba tieto hrady dal postaviť zvolenský župan Donč. V 14. storočí počas vlády Žigmunda Luxemburského sa na hrade vystriedalo niekoľko vlastníkov. Hrad bol svedkom viacerých dôležitých vojnových udalostí a uhorskí králi zvykli udeľovať hrad do držby za preukázané služby a vernosť. Husitské vojská sa v druhej polovici septembra v roku 1431 zmocnili Likavského hradu. Stali sa tak pánmi hradu Likava na niekoľko rokov. V roku 1435 daroval kráľ Žigmund Likavský hrad do držby Jánovi Huňadimu, ktorý sa neskôr stal jedným z najvplyvnejších uhorských